má vysnívanú budúcnosť. Hlásiš sa do 5-hviezdičkového hotela v Mníchove? A žiadna prekážka, keď máme aspoň malú časť zraku zachovať, je nutná operácia, ho nezastaví. Pôsobíte na mňa ako čestný človek. Vôbec nespoznali, že by som mohol mať niečo s očami. Vidím len 5% toho, čo ty. Pomôžem ti. Dobré ráno. Dobré ráno. Blond vlasy, vrkoč. Skvelé. Ale priznať pravdu... Do hodiny budem späť. Kožite odtiaľ, to vypadnete. No. Nemusí byť na škodu. Ty mi to strážiš, dieťa, a nepovieš mi, že nevidíš? Skutočný príbeh hmlistej cesty za úspechom v kinopremiére Rande na slepo. V piatok o 20.35 na Jojke.